Vladimír Palko, bývalý slovenský minister vnitra ve vláde Mikuláša Zurindy a komentátor Deníku Štandard. Pane docente, dobrý deň. Dobrý deň, prajem, ďakujem za pozvanie. Řeknete mi, kto poškodil československé vládní vztahy? No tak, musím povedať pravdu, tak bohužiaľ bol to pán český premiér Fiala, pretože ten, jeho rozhodnutie zrušiť konzultácie so slovenskou vládou podľa mňa nebol na to žiadny významný dôvod. Ehm, paradoxne, premiér Fico sa predsa stretol v uplynulých týždňoch dvakrát a veľmi úspešne s predstaviteľmi ukrajinskej vlády a tam nezaznel žiadny nejaký, nejaký nedobrý tón. Všetci boli spokojní, slovenská vláda bude pomáhať v Ukrajine a preto je prekvapujúce, že pán český premiér videl taký nejaký veľký problém, pričom, samotní Ukrajinci to nevideli. Jak si to, jak si to vysvetľujete toto? No. Ne nemohlo sa jednať, promiňte, o nejaký třeba mi to rozbijete ten argument, no. ale Robert Fico viděl, co způsobil třeba, třeba nějakými svými výroky, které Petr Fiala hodnotil negativně a najednou narychlo si domluvil schůzku s ukrajinskou stranou. Ale tak schůzky sa nedohovárajú takto na poslední chvíli, čiže to, to, by bylo úplný dohad. Myslím, že je to tak, jak som, jak som to povedal. Čo je pre mňa podstatné, je, že tento krok českého premiéra v podstate nenarazil na pochopenie teda ani u slovenských občanov, ani u českých občanov. Našiel som si nejaký prieskum verejnej mienky jednej vašej českej agentúry, a tam bolo vidno, že aj Česi, aj Slováci väčšinovo vlastne tento, toto rozhodnutie pána premiéra Fialu kritizujú. To znamená, Česi a Slováci majú na to úplne rovnaký názor, väčšinovo som tomu rád. A medzi nami tak naozaj ten konflikt je len konflikt medzi dvomi vládami. E a nejaký súlad medzi národmi je, <stává> zostáva úplne v poriadku, nič sa nedieje, kultúrne To na úvod řekl medzivládny, konflikt. Ja to som to rozhodne nechtel stavieť na, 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 společenský. Nicméně ta, ten ukrajinský, nebo ten pohled na řešení ukrajinské krize, Uh, je to ten jediný důvod, protože ja, když uh, si půjčím teď jednu citaci od našeho prezidenta, českého prezidenta Petra Pavla, Fica je nejenom zklamáním pro mě, ale myslím si, že i pro mnoho Slováků uh, nebyla už ta nevraživost uh, ještě před tím uh, zrušením těch mezivládních konzultací. No, pozrite, v každých voľbách časť voličov je sklamaná. Hmm. To je v podstate také banálne konštatovanie. Pozrite sa, ja som nikdy nebol priaznivcom Roberta Fica a teraz musím súhlasiť s niektorými jeho krokmi, ale vo všeobecnosti, že by som jeho politiku schváloval ako celok, tak to sa nedá povedať ani teraz. Vždycky som patril do úplne iného tábora politického, ako je pán Robert Fico. Ale tu treba povedať jednu vec, že... Ten medzivládny konflikt, on vlastne nevyplýva z, z, z nejakej podstaty, podstaty Česko-slovenských vzťahov. To je, to je konflikt, ktorý bol vlastne indukovaný e, určitou atmosférou, ktorá vládne v celej Európe, alebo v rámci celého Západu. A ten, tá atmosféra vlastne je založená na tom, že e, na konflikt, na vojnu na Ukrajine a na príčiny vzniku tohto konfliktu. Musíte mať jeden jediný názor, od ktorého sa nemôžete odchýliť ani o milimeter. A ak to urobíte, tak proste pocítite nejaké dôsledky v podobe nevraživosti alebo nejakého vytlačania, vytlačania na okraj, historické útoky zažijete a tak podobne. Proste z tohto to, z tohto to vyplýva. Mne sa zdá, že proste, pán, premiér Fiala je ako si konformný s touto atmosférou, ktorá je. No a dajme tomu, že Slovensko až tak konformné nie je. Ani ja s tým nie som nejaký konformný a musím to pomenovať kriticky. Tak Petr Fiala je ten, ten český kabinet je, řekněme tím, je střábem, když použiju tu americkú terminologii, co se týče k řešení Té toho to ukrajinsko ruského konfliktu respektive té agrese toho Ruska na druhou stranu je asi jasné že ten agresor ten agresor je jasný Samozrejme. ruská strana. Samozřejmě. Samozřejmě. Pozrite sa A, ale milý sa človek, ktorý si myslí, že tým že odsudí ruskú agresiu takže tým pádom už bude s ním všetko v poriadku. Nie, lebo tu ide o to, že ja som už za posledné dva roky rúskú agresiu odsudil, neviem, 20 krát vo svojich článkoch, možno. Dokonca som ju odsudzoval ešte, keď iba hrozila, ako potenciálne. To znamená na tom pomedzi rokov 2021-2022 tak myslím, že v januári 22 som asi tri, trikrát na verejne teda povedal, že sa, už sa blíži vojna a Rusko asi teda použije násilie a keď ho použije, tak to treba odsúdiť, lebo nie je v takej situácii, že, že by Rusku hrozilo nejaké akutné náhle nebezpečenstvo. Že? No ale to, to nestačí, aby ste boli akceptovaní pre tú... Väč, drvivú väčšinovú atmosféru pre ten hlavný prúd, politi hl hlavný prúd politiky a médií. E, nestačí to, ak trváte na tom, e, že ale Západ nerobil dobrú politiku e, celé roky predtým. Je, keď Myslíte snažil... to rozširovanie na to smier? Východu, samozrejme, východ, samozrejme. A nejde iba o samotné rozširovanie na to. Tu ide aj tie dvojstranné vzťahy Spojené štáty a Ukrajina a tak ďalej. E, čiže Mali sme tu roky, roky určitú politiku západu, ktorá smerovala k tomu, že, aby som teraz citoval profesora Johna Mersheimera z Číkega, ktorý to formuloval veľmi jasne ako politolog, proste západ chcel urobiť z Ukrajiny určitú baštu tej západnej spoločnosti a baštu, ktorá bude teda nepriateľská voči Rusku. Týmto, týmto smerom to všetko, všetko vyšlo. No a pozrite sa, kto doma mal rozum a trošku, trošku sa vyznal v dejinách, tak vedel, že dobre, ale tak toto smeruje ku konfliktu, ktorý sa v jednej chvíli zmení na konflikt mm -hmm. násilný. A, a to znamená, že tak ako vínu Ruska nikto nespochybňuje, tak nemôžno nemožno hovoriť, že Západ je v tomto nevinný. Viete, keď, keď teda odsudzujete vojnu, tak mali by ste aj odsúdiť Kroky, ktoré neboli ešte vojnou, neboli ešte násilím, ale nezvratne k tej vojne viedli. No tak máme tiež, Západ má tiež maso na hlave. Čím si vysvetľujete, že uh, ty prúskumy, ktoré ja tady načítam, že teda uh, ukazují, že slovenská společnosť je více rezervovanejší k nejakému vojenskému řešení toho, toho konfliktu. Čím si to vysvětlujete? Nebo to sú ty články, ktoré sa dosť často v Česku ukazují, že prostě Češi jako přispívají, mají větší pochopení pro vybavování ukrajinskej armády nejakými inými zbraňovými systémy ze západu. že Slováci sú k tomu trošku rezervovanější. Čím si to No To je zajímavá otázka, na ktorú ja tiež neviem dať úplne presnú odpoveď. Ale pozrite, my sme, tak to platí aj o Čechoch, povedzme, aj o iných, o iných národoch, tak zažili sme nejaké obdobie neslobody, 40 rokov komunizmu. A ja mám pocit, že na Slovensku proste ľudia, ľudia sú trošku možno citlivejší ako, ako v nejakých iných štátoch ľudia. Keď niekto im, keď cítia tento zovretie, Rozumiete, to sevžení, že zrazu všetci musíte akceptovať tento jeden jediný názor na to, čo sa stalo a nesmiete mm -hmm. sa o to odchýliť, lebo dostanete nálepky. Tak Slováci to cítia a sú oči tomu takí, takí skeptickí a už im to lezie na nervy, aby som bol trošku ako lapidárny. Takže Čiši takí sú. No, nechcem vás posudzovať. No, nechcem vás posudzovať. No, nechcem vás posudzovať. To. Tak mne to zajímá. Pozrite, my sme my, my my ako keby sme v sebe niesli takú určitú, určitú e, takú skepsu, skepsu voči politike, áno. Viac veríme, že politika je ako panské huncúctvo. áno, ako e, jak, jak to u nás hovoríme, Proste taký pánsky pánsky podvod, že? E, to znamená, e, sme skeptickí, sme skeptickí. Takže... Zvíjat zemity. Větší jako kritický názor, kritický přístup k tomu, že pravda je někde uprostřed, když použiju takové, takové heslo. Protože to, co vy líčíte, pane docente, je uh, je to jako mimořádně zajímavá uh, společenská situace, kdy skutečně uh, řada lidí musí se ujišťovat tím, nebo musí se jako, uh, musí v médiích ujišťovat, že uh, Rusko je ten agresor před tím, než začínají říkat no ten, uh, ten nyný názor, co možná k tomu konfliktu konfliktu vedlo. Dovolte ještě jednu citaci, protože on tady byl nedávno hostem bývalý prezident Václav Klaus a ten v tom rozhovoru s Daliborem Balšínkem, on byl na poradě ECHA, tak řekl, že Češi mají tak trochu, nebo možná vypustil slovo tak trochu, Mindrák z roku 68, že se nedokázali ruské invazy bránit, proto dnes tak drží palce Ukrajincům. Vidíte to podobne? No, to ja neviem. Viete, záleží na tom, že kto si aké informácie zoženie, pretože pravdu povediac, ja už som trošku nervózny, keď vidím, že všetky nejaké dôležité politické udalosti a krízy, keď nastanú, tak existuje univerzálne vysvetlenie, že všetko sa musí podobať na rok 1968, alebo, všetko, alebo sa všetko musí podobať na mníchov, 1938 a, a vždycky musíme zastavovať nejakého uh -huh. Hitlera. No, už sme, to, už sme to zažili. Viete, už Hitlera sme zastavovali v roku 2003. Volal sa Saddam Hussein a bol to teda diktátor v Iraku a pri tomto žiadny Hitler nebol. A vznikla kvôli tomu úplne zbytočná vojna, ktorá spôsobila, spôsobila utrpenie miliónom ľudí. No tak záleží aj na tom, že kde, v jakom, v jakom národe sa v tej chvíli vlastne objavia aj ľudia, ktorí sú ochotní povedať, že však toto to, to všetko, čo tu počúvame, je vlastne propaganda, ktorá môže obsahovať veľa pravdivých prvkov, ale obsahuje prvky aj falošné. A proste to pomenujú. No, v niektorých štátoch sa objaví viac takých ľudí, v niektorých menej a podľa toho vyslala aj tá politická situácia, hmm. že sú tam rozdiely. Hmm. Viac tomu asi povedať, povedať neviem. Když sa ešte, než se k dalšímu bloku, když sa ešte vrátim k tomu, jak ste mluvil o tom, že Robert Fico se potkal s, s ukrajinským premiérem, jakým spôsobem to rezonovalo na Slovensku, to setkání? No, ľudia to prijímali väčšinou asi ako dôkaz toho, že, že, že to je vlastne demaskovanie určitej hystérie, ktorá sa vytvára, ktorú vytvára ten väčšinový prúd médií a teda pokiaľ zahraničné médiá píšu o Slovensko, tak tam to je ešte horšie. Viete, tá, tá téza, že teda, neviem, víťazstvo Fica vo voľbách parlamentných a Pelegrínyho víťazstvo v prezidentských voľbách znamená, že teda pomaly Slovensko ide do Ruska a tak ďalej a mm -hmm. pomaly prídeme o, o členstvo v EÚ a v NATO. No tak to je, to hystéria a tí ľudia tomu, tomu a odmietajú to. Vedia, že to je, že, že to je hystéria sa, veď ten Robert Fico v podstate, on sa dlhé roky snažil a stále sa snaží byť súčasťou hlavného prúdu. Áno, len... <laughs> Ale ako som povedal... Proste dokážete si predstaviť, že na samitech Európskej únie mluví trochu inak, než mluví předtím, než na ten samit Evropské unie letí. No, nie že by hovoril inak, ale hovorí miernejšie. Mm. Pozrite sa, veď vlastne to, s čím on prišiel, to je akýsi taký nejaký v zahraničnej politike, taký minimalistický plán si stanovil, že vlastne hovorí len dve, dve veci. Je, že, e, povedal, že Slovensko bude vetovať členstvo Ukrajiny v NATO. To je jedna vec, čo hovorí. A druhá vec, čo hovorí, je, že... No, Slovensko nebude Ukrajine dodávať už nejakú smrtiacú vojenskú, mm -hmm. vojenskú techniku, ale, ale inak hovorí, že samozrejme Ukrajine budeme pomáhať a, a aj pomáhame. Hovorí tie, že rúsko inváziu treba, treba odsúdiť. Hovorí, že e, je za to, aby Ukrajina bola v hraniciach také, aké mala v roku 1991. To znamená, všetkých tých ostatných veciach, ktoré sú tiež ako dôležité, no, tak hovorí vlastne to, čo, čo hovorí aj, aj celá mm. Európa. Ale ako som povedal, čo sa odchylíte o milimeter, hej, tak je proste zlé. Pričom to, čo on slubuje, pozrite, ten stav vojny asi vyzerá tak, že tá Ukrajina sa asi tým členom NATO nestane. Boh väčší, niekedy sa bude samit NATO zaoberať nejakým hlasovaním, teda, hmm. že či príjmu Ukrajinu do NATO. Ja si myslím, že skoro k tomu aj nedojde. A čo sa týka dodávania smrtiacej techniky vojenskej Ukrajine, však slovenský štát, ako republika, štáta moc už dala v podstate všetko. Už neviem, čo by sme tak ešte dali. A súkromné firmy, ktoré vyrábajú muníciu a tak ďalej, no tak tam Fico povedal, že, všetko, že to je všetko v poriadku, nech dodávajú. Když se posuneme dál, co čekat od nového prezidenta Petra Pelegríneho v té domácí politice? Povedzme si, že vlastne prečo, prečo vyhral vyhrál. Tri témy boli vo volebnej kampani. Jedna bola korupcia za Ficových vlád a tá bola, to treba, musím povedať, to treba jasne povedať, to bol tromf v rukách kandidáta Ivana Korčoka. No, ďalšia téma bola, že Slováci už majú dosť tej progresivistickej vlny, ktorá, ktorá teda prebieha. A Ivan Korčok bol kandidátom, progresívneho Slovenska, strany progresívne Slovensko. To znamená, automaticky akýkoľvek jeho protikandidát by vyzeral konzervatívnejšie. A Dobre. hoci, hoci teda Pelegrini sa na, ňo, na, Korčoka v nejakých tých kultúrno-etických otázkach dosť podobá. No ale tým, že Korčok bol progresívne Slovensko, no, tak to bol vlastne trón v rukách Pelegriniho. No a tretia, tretia otázka, tretia téma tej kampane bola tá vojna. Zatiaľ, čo Korčok je reprezentantom toho toho hlavného prúdu politiky a médií európskeho, to znamená toho jediného skalopevného pravdivého vysvetlenia, prečo to vojne došlo, tak Pellegrini dokázal, hoci skoro si myslím, že pod vplyvom Roberta Fica, ale predsa len dokázal trošku realistickejšie hovoriť o tej vojne, že prečo vznikla a čo by sa malo stať. A hovoril o mierových rokovaniach a tak ďalej. Takže tým pádom boli tam tri trónfí, no tak bolo to dva ku jednej pre Pelegriniho. No a teda, aký to bude prezident? Tak, pretože řada ľudí říká, že to je taková tá Ficová loutka, nebo to je ten zobecňující termín, který často slýcháme, no. nebo čteme tady. No pozrite sa, pred pol rokom ešte Pelegrini bol v očiach tých liberálnych médií záchranca Slovenska pred hmm. Ficom a bolo mu ponúkané, že nech je premiérom a vládol by s progresívnym Slovenskom a nejakými ďalšími menšími stranami. A Fico by sa dostal do opozície. No tak teraz zrazu z neho robia politika, ktorý nás dovedie do Ruska. Hej, tak to je úplne absurdné. Pozrite, Pelegrini, nedá sa o ňom povedať, že by bol nejakou bábkou, loutkou Roberta Fica, lebo nezabúdajme, že Petr Pelegrini sa pokusil Fica politicky zlikvidovať tým, že v tom minulom volebnom období vytrhol svoju vlastnú stranu a proste, tak povedať, si išiel podrezať Ficový krk, že? A to sa mu nepodarilo, pretože Fico je skrátka, skrátka politický bojovník a dokázal to otočiť. Čiže nezabúdajme na toto. Nebude to, Pellegrini nebude Bol to submisívny, síce to je pravda, v tom období do prezidentských volieb mhm. po parlamentných voľbách, a myslím si, že má sa ozvať voči niektorým Ficovým iniciatívam, ktoré mobilizovali opozíciu proti, proti vláde, napríklad zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry. No, takže tomto... môže sa niekdy čekáte, promiňte môže sa niekdy vymezit proti Robertu Ficovi, myslím už si, myslím alebo si, že alebo čistě strategicky, aby pôsobil nadstranicky áno, myslím si, že to je možné v tom medziobdobí od parlamentných volieb do prezidentských vlastne aj Pelegrini, keďže kandidoval na prezidenta a chcel to vyhrať tak chcel, aby teda tá voličská základňa, ktorá volila vládu, aby teda volila jeho aby teda mal tú väčšinu, tak preto pôsobil to submisívne. Ale myslím si, že v súľade so svojou povahou sa bude snažiť byť byť konštruktívny a spolupracovať teda jak s vládou, tak aj s opozíciou. Proste určitú ústretovosť bude, bude preukazovať. A nebude robiť žiadne nejaké neopatrné vyhlásenia, radikálne kroky také niečo netreba od neho očakávať. Neskrácenou verzi podcastu Echo Pavla Štrunce a další rozhovory najdete na echoprime.cz nebo echo24.cz. Děkujeme.